Na rade sú najnovšie správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Srbsko a Republika Srbská zaznamenávajú dnes Deň srbskej jednoty, slobody a národnej vlajky. Pri tej príležitosti v Belehrade boli zorganizované početné podujatia a centrálna slávnosť sa konala na Sávskom námestí pri pomníku Stefana Nemanju. Srbské vlajky sa dnes nachádzajú na mnohých budovách, inštitúciách, domoch kultúry, školách, ale aj na súkromných domoch. Príslušníci ministerstva vnútra v Indii účinnou operatívnou prácou objasnili tri prípady ťažkej krádeže, ktoré sa stali počas minulého víkendu v Indii. Našli a zatkli 36-ročného muža z okolia Starej Pazovy, ktorý je podozrivý, že spáchal tieto krádeže. Polícia predpokladá, že tento muž sa cez víkend v noci vlámal do pohostinského objektu, do lokálu ponúkajúceho servis a do rodinného domu a z týchto objektov ukradol peniaze, technický tovar a potraviny. Polícia ukradnuté veci našla a vrátila majiteľom. Proti podozrivému bude podané trestné oznámenie na príslušný súd, no kvôli tomu, že muž sa už v minulosti dopustil trestných činov, skončil za mrežami. Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyenová na svojom ročnom príhovore o stave Európskej únie vyzdvihla dôležitosť eurointegrácie Západného Balkánu a avizovala svoju návštevu v tomto regióne, ktorú chce realizovať koncom mesiaca. Vo svojom príhovore pred Európskym parlamentom v Štrasburgu odkázala, že Európska únia zosilnila finančnú podporu pre Západný Balkán, a to prostredníctvom nového investično-ekonomického plánu, ktorý predstavuje bezmála tretinu bruto domáceho produktu celého regiónu Západného Balkánu. Von der Leyenová upozornila na nedostatok politickej vôle, ktorá je najčastejším dôvodom meškania v reagovaní Európskej únie na medzinárodnej scéne. Premiérka Srbska Ana Brnabičová mala dnes rozhovory s členmi skupiny priateľstva Francúzska a Západného Balkánu vo francúzskom senáte na čele s predsedníčkou skupiny senátorkou Martou D. Sidrakovou. Členovia tejto skupiny vyzdvihli, že Srbsko môže počítať s podporou Francúzska a že Západný Balkán je veľmi významný pre ich krajinu. Brnabičová vyzdvihla, že bilaterálne vzťahy Srbska a Francúzska za posledných niekoľko rokov sú pozdvihnuté na vyšší stupienok a Srbsko sa aj naďalej bude snažiť zveľaďovať túto spoluprácu. Najnovšie údaje ohľadom koronavírusu. V celom Srbsku bolo za posledný deň testovaných 26 008 ľudí, z nich 7628 malo pozitívne výsledky. Počet chorých s diagnózou koronavírus sa v obci Stará Pazova počas posledných 10 dní zvyšuje. Denne príde na prehliadku do COVID-ambulancie okolo 100 občanov. Najnovšie údaje hovoria o tom, že za posledný deň je zaregistrovaných 47 nových prípadov a v celej staropazovskej obci je momentálne 309 aktívnych pacientov. Epidemiológovia predpokladajú, že počet nakazených sa bude aj naďalej zvyšovať, no najviac znepokojujúce je, že medzi nakazenými sú aj deti za posledný týždeň 30, najmä z druhého stupňa základnej školy a stredoškoláci. Od začiatku školského roka sa u detí objavilo aj viacero prípadov črevných alebo pľúcnych infekcií, ktorých príznaky sú veľmi podobné, ako je to pri víruse COVID. Prítomnosť korony v takýchto situáciách sa potvrdzuje rýchlym antigénovým testom. Očkovanie detí vo veku 12 až 18 rokov má pomalý priebeh napriek tomu, že vakcína Pfizer bola doporučená ako bezpečná pre deti. Občania Srbska od dnes môžu cez portál e-úprava vyjadriť svoj záujem o očkovanie proti sezónnej chrípke. Očkovanie začne 15. októbra, vyhlásila vláda Srbska. Bližšie uvádzajú, že vyplnením dotazníka na internete sa nedáva záväzný súhlas na očkovanie, len sa vyjadruje predbežný záujem. Ten, kto vyjadri záujem, nie je povinný očkovanie proti chrípke aj prijať. Na vyjadrenie záujmu nie je potrebné zaregistrovať sa na stránku e-úpravy. V Starej Pazove máme v priestoroch divadla aj podmienky na premietanie filmov a následuje pozvánka na najnovší domáci srbský film, ktorý má premiéru dnes v Belehrade, no od zajtra už bude možné pozrieť si ho aj v Starej Pazove. Bežne filmy budú pondelok, útorok o 18. hodine a 20. hodine, každý pondelok, útorok v Starej Pazove, s tým, že máme ešte jeden film, to je teraz ten hit film Toma, ktorý bude v Starej Pazove 16., 17., 18. a 19.
septembra. V čase od 17. hodine a od 20. hodine, lebo film trvá okolo 2,5 hodiny, takže je preto posunutá tá prvá projekcia. Cena vstupenek pre ten film je 350 dinárov. Takže Pazovčania, vlastne keď začína v Bielehrade, bude film aj v Starej Pazove, takže zopakujem, že 16, 17, 18, 19 september je v Starej Pazove film Toma. Dávame do pozornosti dve nové výzvy Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Prvá sa týka časopisu Zornička a druhá literárnej súťaže Čo dokáže pekné slovo. Výbor pre kultúru Národnostnej rady, Slovenské vydavateľské centrum a redakcia časopisu Zornička vypisujú literárnu súťaž Zorničky na poviedku a báseň pre deti. Do súťaže sa môžu zapojiť autori nad 18 rokov, ktorí žijú a pôsobia v Srbsku. Práce v slovenskom jazyku treba zasielať v troch exemplároch, podpísané heslom. Rozlúštenie hesla treba doložiť v dodatočnej obálke spolu s rukopisom. Literárne práce bude hodnotiť odborná komisia, ktorá udelí 3 ceny za poéziu a 3 ceny za prózu. Súťaž je otvorená do 15. novembra. Druhá výzva je určená pre žiakov 2. stupňa základnej školy a pre stredoškolákov. Súťaž sa volá Čo dokáže pekné slovo a žiaci majú písať prózu alebo poéziu na ľubovoľnú tému. Literárne práce bude hodnotiť odborná komisia, ktorá udelí 3 ceny v 2 kategóriách. Prvá kategória sú žiaci základných škôl od 5. do 8. ročníka a druhá kategória žiaci stredných škôl a gymnázií. Súbeh je otvorený taktiež do 15. novembra. Všetky bližšie informácie nájdete na stránke Národnostnej rady www.rada.org.rs v záložke Výzvy. V nedeľu 19. septembra v Novej Pazove sa bude konať ďalšia akcia dobrovoľného darovania krvi. Transfúzny mobil sa bude nachádzať pred základnou školou Rastko Nemanič Svätý Sáva, a to od 9. do 13. hodiny. Akciu organizujú Ústav transfúzie krvi Vojvodina a Obecný Červený kríž. Vo štvrtok oblačno, len krátke slnečné intervaly okolo obeda. Teplomer bude ukazovať najnižšiu teplotu 19 a najvyššiu 32 stupňov. Vietor bude mierny s premenlivým smerom. A ako bodka za správami, meninový servis. Dnes vo Vojvodine oslavujú meniny Duchoslav a Jolana, zajtra Ľudmila, všetko najlepšie. A dovoľte ešte jednu gratuláciu pre nášho kameramana, ktorý dnes oslavuje narodeniny. Blahoželáme. Z našej strany je to na dnes už všetko. Majte sa pekne.